Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o čínsky telefón značky Empai MP707. Je to 5-palcový telefón podporujúci dve SIM karty, z toho jedna je GSM-ková, druhá je podporujúca 3G rýchly internet. Je tu takisto slot na vloženie pamäťovej karty do 32 GB. Zadná kamera má rozlíšenie 8 megapixelov, predná kamera má rozlíšenie 5,3 megapixelu. Je to štvorjadrový telefón s 1 GB pamäťou, s 1 GB rámkou. Batéria má kapacitu 2500 mAh. Otočím, tak to by bolo pekne vidieť. 2500. Je k telefónu bohaté príslušenstvo, teda okrem krabice je tu náhradná ochranná fólia na displej. Inak ochranná fólia už na displeji je. Toto je v podstate ďalšia náhradná. Je tu manuál v anglickom jazyku, takisto aj v čínskom, ale to je nič zaujímavé. Je tu cestovná nabíjačka, sluchátka, dátový a nabíjací kábel. Je tu takýto ochranný kryt, ktorý sa nasadzuje zo zadnej strany telefónu. Je to taký tvrdší plast. A takisto k telefónu je dodávané takéto flipové púzdro, ktoré má na zadnej strane obojstrannú lepiacu pásku, z ktorej jedna strana sa odlepí a nalepí sa na zadný kryt batérie. Telefón si zapnem, vložím batériu, nasadím zadný kryt batérie. Telefón sa mi štartuje. Má podporu rýchleho bootovania, čiže telefón je naštartovaný do 8 sekúnd. Telefón má v sebe Wi-Fi, Bluetooth, GPS modul, čiže všestranne využiteľný. Telefón je svižný, bez problémov. Všetko pracuje ako má. Ako som spomínal, uhlopriečka displeje 5 palcov a má rozlíšenie Full HD-čkové. Takže kto mal záujem o tento telefón, môže sa mi ozvať telefonické, SMS-kou alebo e-mailom. Ešte ako poslednú vec môžeme pozrieť, aké má hodnotenie Antutu benchmarku. Je to 18852, čiže veľmi dobré. Telefón tým pádom v podstate je zaradený do high-end telefónov.